Som prvýkrát na takomto pobyte a veľmi dobre sa tu cítim. Nabereme si sily, elánu, optimizmu. Už ten pocit, že o nás sa starajú a potom, že ako sa o nás starajú, už je to krásne. Asi všetci sme tu s podobnými osudmi a možno sa aj trošku viacej vieme pochopiť, tým pádom sme k sebe bližšie, vieme si povedať veci možno, ktoré s bežnými ľuďmi nepreberáme. Čiže jednak si tu môžem oddychnúť, aj si tu oddychnem a takisto som tu nadviazala nové priateľstvá, veľmi príjemné priateľstvá, ktoré dúfam, že pretrvajú veľmi, veľmi dlho.